3 až 6 opakovaní. No ak je to viac, potrebuješ urobiť iba jednu jednoduchú vec a to je v tomto videu ti prezradím, prečo ti neodporúčam robiť v jednej sérii viac ako 8 opakovaní klikov alebo akéhokoľvek iného silového cvičenia a ukážem ti aj čo robiť namiesto toho, ak chceš budovať všestranne fyzicky zdatné a vymakané telo. Už o chvíľu ti ukážem, ako môžeš škálovať svoje kliky až do nekonečna, ale na začiatok ti poviem, že ak je tvojim cieľom urobiť 4000 klikov a nezáleží ti na komplexnej sile ani na technike, tak toto video nie je pre teba a môžeš rovno prepnúť. V takom prípade kľudne pumpuj opakovania ďalej jedno za druhým, no ak chceš trénovať rozumnejšie a nebaví ťa robiť žilión opakovaní, tak mám pre teba dobré správy. Nepotrebuješ robiť viac ako 8 opakovaní. Ja osobne sa držím počtu 3 až 6 opakovaní na sériu, niekedy je to menej. No ak je to viac, tak ti poviem, že potrebuješ urobiť iba jednu jednoduchú vec a to je pridať intenzitu. Ešte skôr než ti ukážem, ako to konkrétne v prípade klikov urobiť, povedzme si o tom, aký signál vlastne dávaš svojmu telu, keď robíš rôzne počty opakovaní a aké adaptácie to v tvojom tele vyvolá. Za predpokladu, že daný počet opakovaní je veľmi blízko tvojho maxima, čo je veľmi dôležité, tak sa dá povedať, že na jednom konci spektra je počet opakovaní medzi 1 až 3 a týmto počtom opakovaní rozvíjaš maximálnu silu s minimum hypertrofie alebo teda budovania svalového objemu. Ak nepotrebuješ väčší objem, ale chceš byť brutálne silný, tzv. Pound for pound, mega namakaný, ale nie je príliš objemný, tak toto je tvoj rozsah. Na druhom konci spektra je, dajme tomu, že 8 plus, definitívne 12 a viac opakovaní. A toto je v mojom ponímaní kardio, kde v podstate buduješ iba svalovú výdrž, ale nie je to vôbec efektívne na hypertrofiu a už vôbec nie na maximálnu silu. 8 je podľa mňa taký krajný počet opakovaní, ktoré by som ti odporúčal robiť, ak je tvojim cieľom hypertrofia a zároveň, aby si nabral aj ako takú silu. Avšak podľa mňa ideálna zlatá stredná cesta je niekde medzi 3 a 6 opakovaní. Tento počet opakovaní buduje maximálnu silu, bez toho, aby nejako výrazne preťažoval tvoju nervovú sústavu a nejako výrazne zaťažoval tvoje šlachy a kĺby, ktoré mimochodom regenerujú oveľa pomalšie ako tvoje svaly. Ale zároveň s týmto rozsahom vieš vybudovať aj slušný svalový objem, za ktorý sa na pláži rozhodne nebudeš musieť hanbiť. No ako som už spomínal, na to, aby to bolo efektívne, treba, aby tých 3 až 6 opakovaní bolo veľmi blízko tvojho maxima. Ak budeš robiť takéto počty opakovaní zo základnej verzie klikov, z ktorých si doteraz robil 60 opakovaní, tak samozrejme nič nedosiahneš, budeš rovnako silný, budeš mať rovnaký svalový objem. Preto ti teraz ukážem tie najlepšie spôsoby, ako môžeš posunúť svoje kliky na ďalšiu úroveň. Prvá vec, ktorú môžeš urobiť, je posunúť svoje ťažisko dopredu. Toto sa najviac podobá na samotný základný klik, je to stále horizontálny tlak a stále ho robíš na rovnej zemi. Jediná vec, ktorú pritom urobíš, je, že začneš posúvať svoje ťažisko dopredu. Tu začne vznikať o niečo väčší stres na tvoje zápestia a preto ti ich odporúčam mierne vytočiť dlane smerom von. Nie však príliš, aby si stále vedel tvoriť krút z ramien, čiže dajme tomu, že ak v pôvodnom nastavení tvoje prsty smerovali na 12. hodinu pomysleného ciferníka, tak teraz budú smerovať na 11. a 1 hodinu. Samozrejme, takisto ako aj v základnej verzii kliku, aj tu platia nasledovné zásady. Poprvé, lakťové jamky vytáčaj dopredu tým, že tvoríš krút v ramenách. Po druhé, lopatky ostávajú v miernej protrakcii a plnej depresii, to znamená, že ramena tlačíš dolu od uší a dole do zeme proti gravitácii. Po tretie, trup je stále pevný ako doska, tvoje brucho a zadok drž stále napnuté. No a ďalšia vec je, že pracuj na celom rozsahu,
Čiže za každým sa v spodnej fáze opakovania dotýkaš hrudníkom zeme. Týmto posledným som ti možno zavaril a možno nedáš 8 opakovaní ani zo základných klikov, ale dalo by sa povedať, že vlastne zväčšovanie rozsahu je taký nultý krok, ktorý môžeš urobiť s väčšinou pohybov na to, aby si zvýšil ich náročnosť. Schválne skúsi teraz najprv základný klik s touto technikou, kde pôjdeš hrudníkom až k zemi a budeš udržiavať stabilné lopatky a až keď je tento klik ľahký, urobíš z neho 8 opakovaní, tak vtedy začni pomaličky posúvať špičkami svoje ťažisko dopredu, až kým sa dostaneš na úroveň, kde zvládneš iba 3 opakovania správnou technikou v plnom rozsahu. Ultimátne sa takýmto spôsobom môžeš posunúť až do bodu, kedy 100% váhy prenesieš na svoje ruky a budeš robiť tzv. Kliky v planči. Ďalšia vec, ktorú môžeš robiť pre posunutie náročnosti svojich klikov je, že zmeníš smer tlaku. Základný klik, ako som spomínal, je horizontálny tlak a ako ďalší krok ti odporúčam skúsiť tzv. Vertikálne formy tlaku. Zrejme ťa napadli kliky na bradlách, čo je super alternatíva, kde vlastne tlačíš vertikálne smerom dolu. A samozrejme aj tu platí, že si potrebuješ myslieť na zásady rovnaké ako v prípade klasických klikov a tiež by som ti odporúčal pracovať na plnom rozsahu tohto pohybu. Ďalšia možnosť, ktorú máš ešte v rámci tohto bodu je, že sa posunieš do tlakov smerom nad hlavu. Do základnej pozície môžeš začať tým, že tiež budeš vykračovať špičkami smerom dopredu, ale zároveň budeš dvíhať svoj zadok a chceš vlastne tiež posunúť svoje ťažisko až nad bod opory z rúk. Ak ťa pri tomto pohybu brzdia rozsahy, tak použij nejakú vyvýšenú plochu, napríklad krabicu. Tu sa potom tiež môžeš posúvať formou zväčšovania rozsahu pohybu a tvoja konečná zastávka budú kliky v stojke s dotykom o hrudník, ideálne vo voľnom priestore. Samozrejme, toto je pokročilý prvok, ktorý má ešte mnoho progresí, ale detaily si necháme na inokedy. Poďme sa teraz pozrieť na ďalší spôsob, ako môžeš škálovať svoje kliky. A to je pomocou odobratia stability z bodov opory. V prípade klikov, ktoré sme si doteraz ukazovali, boli tvoje body opory buď na zemi alebo na bradlách. Zem ani bradlá ti nikam neutečú a preto tvoje telo presne vie, čo očakávať v tomto pohybe, v akej sekvencii zapojiť, ktoré svaly a tak ďalej. No ale ak mu chceš dopriať ďalšiu výzvu, môžeš spraviť jednoducho to, že tieto body opory zameníš za niečo vrátke. Zrazu bude tvoje telo musieť zapojiť oveľa viac stabilizačných svalov a bude to pre neho oveľa náročnejšie. Populárna pomôcka, ktorú ti na toto odporúčam mať po ruke, sú gymnastické kruhy. Na nich môžeš robiť ako horizontálne, tak aj vertikálne druhy tlaku. Menej známy, ale určite zaujímavý je aj takýto klik s kruhmi na zemi, ktorý je podľa mňa jeden z najlepších drillov na posilnenie tvojich zápestí. Vyskúšaj ho a napíš mi do komentárov, ako si ho zvládol. Ďalší spôsob, ako môžeš posunúť svoje kliky na ďalšiu úroveň, je, že začneš uberať body opory. Ako prvý level by som ti odporúčal jednoducho zdvihnúť jednu nohu. Už pri tomto si môžeš všimnúť obrovský nárast nároku na stabilizáciu, ktorú musia vykryť tvoje svaly v trupe. No a samozrejme môžeš sa uberať aj cestou, že uberáš oporu z jednej z rúk a môžeš začať aj veľmi nenápadne. Jedna ruka bude mať 49%, druhá bude mať 51% váhy a postupne sa môžeš dopracovať k tomu, že urobíš taký populárny klik na jednej ruke. No a ak potrebuješ ďalšiu výzvu, tak zdvihni diagonálne jednu ruku a jednu nohu. Toto nazývam diagonálny klik. Toto samozrejme môžeš tiež robiť postupne a to tým, že presunieš iba časť svojej váhy na tú dominantnú diagonálu. Zase môže to byť 51% až 99%, respektíve 100%.
a postupne sa dopracuješ k tomu, že budeš mať jednu ruku a jednu nohu vo vzduchu. V tomto bode už vlastne začína byť z pôvodne bilaterálneho cvičenia tzv. Unilaterálne. To znamená, že pri každom opakovaní sa sústredíš predovšetkým na jednu dominantnú stranu tvojho tela. Pri takýchto cvičeniach obvykle robím 3 až 6 opakovaní na každú stranu. No a na záver mám pre teba ešte jeden spôsob, ako sa môžeš posúvať vo svojej tlakovej sile bez toho, aby si robil nudné vysoké počty opakovaní. Je to síce také menej merateľné, ale za to oveľa záživnejšie a nazval som to, že klikový freestyle. Pri klikovom freestyle môžeš vymyslieť akékoľvek divné pozície, z ktorých je tvojim cieľom dostať sa hrudníkom čo najbližšie k zemi a naspäť. Experimentuj s rôznym nastavením rúk a nôh v priestore, rôzne uhly, rôzne vzdialenosti, rôzne natočenie panvy alebo rôzne pozície dlaní a tak ďalej. Toto je zase len unilaterálne cvičenie a navyše každé opakovanie bude vyzerať trošku inak, preto ti v tomto prípade odporúčam robiť opakovania v pároch, čiže potom ako urobíš jedno opakovanie v jednej pozícii, urob ďalšie opakovanie v približne rovnakom nastavení, ale zrkadlovo na opačnú stranu. Verím, že z tohto videa si získal kopu inšpirácie do svojho tréningu a že máš nasledujúce roky na čom pracovať. Zaujíma ma, ktorý z týchto spôsobov škálovania klikov je tvoj obľúbený a daj mi vedieť, ktorý si doteraz nepoznal. Prosím ťa, napíš mi do komentárov nižšie.